Jemná svieža roláda s krásnym vzorom, ktorú musíš vyskúšať, lebo je valentínska a fantastická. Červené srdíčka pripravíme jednoducho zmiešaním surovín a nastriekaním na plech. Potom si uvaríme puding zo zlatého krému. Cesto na roládu obsahuje novinku od Liany, ovsenú celozrnnú múku, ktorá je bezlepková. Je bohatá na rozpustnú vlákninu, minerály, bielkoviny a vitamíny skupiny B. Vďaka kombinácii múk, taktiež oddelenom miešaní bielok s cukrom a žltkov zmiešaných so zbytkom surovín je cesto jemné a poddajné. Pečieme 10 minút pri teplote 200 stupňov. Po vychladení korpus natrieme džemom. Z pudingu mascarpone, ricoty, malín a cukru vymiešame krém. Naznačíme si polovicu a natrieme krém. Na obe strany poukladáme maliny a zrolujeme. Preložíme, pozatláčame, vytvoríme srdce a necháme postať aspoň 2 hodiny. A tu ju máme, valentínska, svieža, bezlepková, mňam.